Zdravím, moje jméno je Robert Lenský, jsem z portálu IT-návody.sk a vítám vás při dalším tutoriále k sérii tutoriál k programovacímu jazyku VBA. V tomto tutoriále si povíme něco o cykle for each. Takže for each, můžeme si pozrieť štandardnou stránku Microsoftu, má takovou strukturu a ukážeme si nějaký jednoduchý příklad. Takže spustíme si Excel. Makro, vytvoríme si nové makro. A vytvoríme si program. Ten program nám bude robiť to, že ja si takto označím nejaké bunky. A on mi ich podľa toho, aké si označím, mi ich podfarbí. Na začiatok začneme týmto. Takže definujeme si premenu. Premena sa bude volať RCell. A bude typu range. Teraz, for each vyzerá takto, ako sme si ukazovali pred chvíľou, for each, RCell a in. V podstate táto bunka, alebo teda séria buniek v nejakom rozsahu. A teraz to bude niečo ako RNG. A RNG si definujeme ako set RNG selection. Tak. Takže RNG bude obsahovať bunky, ktoré budú v selekcii. Čiže keď spravím toto, to je selection, všetky tieto bunky budú v RNG. Takže to v podstate akoby pole buniek. For each cyklus sa ukončuje next. A next RCell, keďže ideme for each RCell, tak next RCell. Dobre. Teraz, čo to bude robiť? Bude nám to meniť hodnotu toho RCellu nejakým spôsobom. A môžeme tam dať, že bude to meniť vnútornú farbu. Takže interior.color. Teraz tá vnútorná farba bude z RGBčka a RGB je, ako vieme, red, green, blue, tak povedzme si, že bude zelená, takže 0255 0. To je všetko zatiaľ. Teraz keď to pustíme, všetko čo mám označené, tak bude zelené. Super, funguje. Takže to trošku rozšírime. Tvoríme RCell a zmeníme hodnotu v tých bunkách. Takže value. A povedzme, že tá hodnota bude dvojnásobkom. No, alebo teda na druhu. Čiže akákoľvek hodnota tam bude, tak to bude RCell value krát RCell value. Čiže keď to bude 2, tak na to spraví 4. Dobre, ale ešte si ukážeme, ako sa z tohto for each vyskakuje. Vyskakuje sa príkazom exit for. Takže keby teraz sem napíšem exit for, tak sa to v podstate nevykoná, lebo hneď na začiatku sa ten for ukončí. Čiže keď teraz budem klikať, tak mi to nič nespraví. Vidíme, že mi to nezmení farbu. Tak to dáme do nejaké podmienky, že chceme z toho vyskakovať iba ak, takže if. A môžeme pozerať, že či náhodou v tej bunke nemáme text. Pretože, ukážem. Pretože keby sme tu mali napríklad nejaký text, ja to označím a chcem teda násobiť tú hodnotu krát hodnotu, tak mi to skončí s chybou. Jo, toto si musíme odkomentovať. Tak mi to začne vyfarbovať a tam, kde je Ačko, ups, nevie čo s tým. Takže, ako to spravíme? Spravíme to tak, že budeme kontrolovať, či je to číselná hodnota. A to je funkcia isNumeric, takže if isNumeric
A tá bunka, čiže RCell. A ak to nie je číslo, potom spravíš exit for. And if. Jednoduché. Takže teraz 5, 2, 1 napríklad. A keď to pustíme, tak tu sa nám to vykonalo a tu narazil na X, tak z toho vyskočil. V podstate funkcia for each sa používa ako cyklus. Používa sa v tom prípade, keď máme pole nejakých premenných a ono to prejde celým tým polom. Čiže v tomto prípade je našim polom RNG ako selection, čiže ten výber. Ale mohli by sme tu mať definovanú nejakú premennú, ktorá by bola polom, čiže napríklad dým, ja neviem, pole s dĺžkou 100 s, neviem, variant. Variant je špeciálna premenná, ktorá sa definuje v podstate ako všeobecná a počas vykonávania programu sa následne vyhodnotí, akého typu tá premenná bude. Čiže keď nevieme, akého typu je, tak môžeme použiť variant a môže to byť reťazec, môže to byť číslo, môže to byť čokoľvek. Takže v podstate cez toto pole by sme mohli takisto spraviť for each. Takže buď ako pole, alebo teda ako výber. Prípadne by to mohlo robiť cez všetky worksheety a podobne. Takže asi toľko k for each, ak máte nejaké dotazy, prosím do komentárov. Ďakujem za pozornosť.